My sme vlastne agentúru začínali ako dvaja matfizáci. A tým pádom sme mohli vymyslieť veľa veľmi podľa mňa zaujímavých vecí, presne ako tieto týmy, ktoré nakoniec potom viaceré agentúry od nás kopírovali. OK. Ako vnímaš rozdiel medzi kreatívnou agentúrou, ktorú založili dvaja matfizáci a kreatívnou agentúrou, teda bežnú kreatívnu agentúru, ktorú založil kreatívec? Každá agentúra má nejaké svoje DNA. Tá špeciálne tá technologickejšia agentúra versus tá kreatívna. Podľa mňa špeciálne pri tých kreatívcoch ide o to, že ich baví tá kreativita, tá práca a možno nie až tak veľmi ten proces. Keby som mal povedať dva skilly, ktoré má agentúra mať na to, aby bola úspešná, tak je to kvalita toho produktu, to je kreatíva a stratégia. A druhá vec je, že kvalita procesu a operations. Hoci ako kvalitný produkt máš, hoci ak si kreatívny, hoci ak dobré kampane vznikajú, ak si na tom stratový, tak tá agentúra zanikne. Hoci ak dobré procesy máš a vychádzajú priemerné alebo podpriemerné práce, tak proste si out of business. Musíš mať obidve tie nohy veľmi silné. Čo sú tieto procesy? Je to, že mať poriadok vo financiách, mať poriadok v HR, aby v agentúre nevznikali zbytočné neefektivity. A to znamená napríklad, keď človek príde do agentúry, kreatívec, tak aby vedel, čo má robiť. Aby mal v maili zadanie, aby to robil. Lebo keď príde do roboty a nevie, čo má robiť, tak zabije pol hodinu, čo nie je tak zásadný problém pre neho, ale keď sa na to pozrieš z finančnej perspektívy, tak vlastne zabil práve 10% svojej kapacity, ale veľa agentúr funguje na 10% zisku, čiže vlastne práve ako keby za ten deň zarobil nulu pre agentúru, miesto toho, aby zarobil štandardný zisk. Keď druhú pol hodinu už vie, čo má robiť, ale ešte mu niekto píše zadanie, tak zabil ďalšiu pol hodinu a už nie si na nule, ale si v 10% strate. A toto dostať pod kontrolu, aby to dávalo zmysel, ale zároveň, aby tí ľudia sa necítili pod kontrolou. Podľa mňa, keď vidím agentúry, kde sa kontinuálne menia ľudia, tak to je pravdepodobne zle nastavené a podchytené procesy. A myslím si, že toto je veľmi ťažké pre kreatívcov, lebo veľa agentúr vzniklo z podhubia ako keby kreatívneho, že našli sa